Pre aký nápad toto bolo všetko, že ste sa prihlásili? Mám pomerne dosť rokov, aby som troška aj také zrúčo zažil. A kde sú hranolky? Hranolky? No jasne. Tak toto je ten fresh starter, že vrej. Gastro zážitok na prvý pohľad to nebude. Guláš bude veľmi dobrý. Trošku osoba potrebuje. To meso, to bolo žuvačkové. Môžem poprosiť servítku, lebo... Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.